A teraz sa pýtame sami seba, prečo si mnohé deti nevedia vážiť ľudí a veci okolo seba? Prečo niekedy nerozoznávame dobré od zlého? Robíme nesprávne veci s presvedčením, že je to niečo dobré. Niečo, dokonca na čo máme nárok. Ale keby sme sa pozreli hlbšie, možno by sme uvideli, že sa realizuje to spomenuté príslovie. Ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva. Ľudia prestávajú pravidelne volať k Bohu a preto sa On prestáva ozývať. Je teda koniec? Pomaly sami padneme do jam, ktoré sme si vykopali, ktoré sme druhým vykopali. Ak by toto bolo pravdou, ak by súd mal zvíťaziť, tak je naozaj koniec každému jednému z nás. Ale skutočnosť je taká, že Božie slovo nám ukazuje, koniec je len každému dožadovaniu sa nášho práva. Lebo my sme to svoje právo už dávno stratili. A kým toto človek nepochopí, nepohne sa ďalej, ale budeme stále v nejakom uzavretom kruhu, v ktorom sa budeme stále točiť dookola a budeme používať rovnaké argumenty. Z mnohých našich vlastných rozhodnutí, z našich oblastí v živote, sme Pána Boha naozaj vyhnali a On ostal ticho, ale nie bez plánu. Už pred stvorením sveta mal plán s nami, ľuďmi, zameranými čím ďalej na seba samých. Podľa nášho príslovia by mal teraz mlčať, ale neurobil to, lebo vidí viac ako my. Vie, že sami by sme tú cestu k skutočnému životu nikdy nenašli, že by sme boli postupne celé ľudstvo našim odchodom z tejto časnosti zničení. Preto sám Boh prichádza na túto zem. Zažíva absolútne odlúčenie svojho Otca. Možno niečo, čo budú cítiť ľudia raz, keď pochopia, o čo všetko prišli, keď dali prednosť hriechu a stratili večný život. No cesta, ktorú nám On ukazuje, nie je utvrdenie sa v tom, že sme ponechaní sami na seba a tak preberáme čím ďalej viac iniciatívy a ešte viac vytlačeme Pána Boha zo svojich životov. Nie. Cestou je to, čo vyznáva žalmista. Zošli svoje svetlo a svoju pravdu. Do toho môjho života, Pane, zošli svoje svetlo a svoju pravdu. Oni nech ma vedú a privedú ma tam, kde prebývaš ty. Nech nežijem tam, kde si ja myslím, že to je správne. Ale ty sám ma priveď tam, kde si ty a ty mi odpovedz na tie moje otázky. Nech ma to tvoje svetlo, ktoré ako jediné má moc osvetliť tmu v mojom vlastnom vnútri, nech ma toto svetlo privedie k tvojej pravde. Pravde, že teraz si neprišiel odsúdiť, ale prišiel si, aby si vlial dôveru, že ten môj hriech, tú moju tmu, chceš zmiť z môjho života. Chceš to ukončiť. Chceš, aby sme boli nie ďaleko od teba, ale rôznymi vecami v našich životoch nás chceš privádzať k tvojim príbytkom, do tvojej blízkosti. Môžem pristúpiť k tvojmu oltáru, tam, kde spoznávam, že na mieste, kde som mal byť odsúdený ja, stojíš ty. A ukazuješ mi svoju lásku tým, že si za mňa neváhal kráčať na kríž, lebo si nemyslel na seba, ale myslel si na mňa. Na to, že inak tú správnu cestu v tomto živote a ani po smrti nenájdem. Vďaka Bohu teda, že neplatí príslovie, ako sa z hory volá, tak sa z hory ozýva. Vďaka Bohu, že Boh nemlčí, ale prehovoril oveľa hlasnejšie a jasnejšie, ako náš krik, naše dožadovanie sa práva, naša nespokojnosť tým, čo zažívame. Nedeľa Judika volá, prisúď mi právo. Nech je to teda aj našim volaním.
Nech voláme, odpúsť nám, Pane, že sme nevideli, čo všetko sme svojim vlastným životom spôsobili. Odpúsť nám náš hriech, našu neveru, znič tmu v našom vnútri, ktorá sa chce stále viac rozširovať. Daj nám vieru pevne sa chytiť tej kotvy, ktorá nám je ponúkaná, tej istoty, že Ty si zomrel za môj hriech, súd môj život a spoznaj v ňom, že to špinavé a temné mohlo byť obmyté krvou Tvojho milovaného Syna. Nech nie je skleslá moja duša a nezmieta sa vo mne, hovorí žalmista. Neočakávaj na seba, na svoje okolie, ale očakávaj na Boha, lebo ešte ďakovať budeš Jemu spaseniu svojej tváre. Ak vydržím v tejto viere a dokážem v živote túto svoju vieru, raz budem môcť vidieť vlastnými očami, že na súde, na ktorom som mal počuť vinný, vinná, budem počuť slova Pána Ježiša, ktorý povedal, ja som zomrel za tohto človeka. On to vieru prijal a takto aj vo svojom živote žil. Nech nám teda Pán Boh k takejto viere a k takýmto krokom v našom živote pomáha. Amen.